Ak ide o fotovoltické zariadenie s výkonom do 50 kW, ktoré nezasahuje do nosných konštrukcií stavby a nemení jej vzhľad, v takomto prípade nie je potrebné ani stavebné povolenie, ani ohlásenie stavebnému úradu. Pre zariadenia do 50 kW nie je potrebné ani ohlasovanie. Pre systémy od 50 do 100 kW a nabíjacie body do 25 kW stačí jednoduché ohlásenie stavebnému úradu. Pri inštalácii fotovoltického zariadenia na zemnú konštrukciu spravidla prekročíme 50 m2. V niektorých prípadoch je potrebné riešiť zakladanie stavby. Takže z tohto pohľadu je stavebné povolenie potrebné. Inštalácia môže vyžadovať súhlas pamiatkového úradu alebo iného príslušného orgánu. Zásahy do nosných konštrukcií alebo podstatná zmena vzhľadu stavby. Aj pri malých zariadeniach môže byť potrebné stavebné povolenie. Dĺžka vybavenia závisí od konkrétneho prípadu. Inštalácia môže prebehnúť rýchlo v priebehu niekoľkých dní. Proces môže trvať niekoľko týždňov v závislosti od rýchlosti miestneho stavebného úradu. Proces môže trvať niekoľko mesiacov v závislosti od zložitosti projektu a rýchlosti úradov. Ďalšou revolučnou novinkou je zavedenie tzv. Fikcie súhlasu. Tento mechanizmus zavádza pravidlo, že ak sa vyjadrujúce orgány alebo dotknuté orgány nevyjadria v zákonom stanovenej lehote, považuje sa to automaticky za súhlas.